Súdny dvor je jednoznačne dôležitá inštitúcia, pretože svojím výkladom prispieva k harmonizácii európskeho práva, európskej integrácie a jeho výklad je záväzný pre členské štáty a teda potom nie sú pochybnosti o tom, aká bola daná norma interpretovaná. Návšteva Súdneho dvora Európskej únie pre mňa ako pre študentku práva bola dôležitá z toho titulu, že je to jedna z najkľúčovejších inštitúcií Európskej únie, ale ja osobne mám pocit, že sa jej nevenuje dostatočná pozornosť. A vidieť na vlastnej koži to, ako tento súd funguje, byť aj na hearingu, vidieť tie priestory. So sudcami sme nemali možnosť sa rozprávať, ale rozprávali sme sa s asistentami, s lingvistickými sudcami a je to podľa mňa skúsenosť, ktorá sa naskytne raz za život, raz za štúdium a isto mi to veľa dalo. Nová vec, ktorú som sa dozvedela o súdnom dvore je, keď sme sa rozprávali so sudcom lingvistom. Táto vec bola pre mňa osobne veľmi taká blízka, pretože ja som sa dlho rozhodovala, či pôjdem študovať právo alebo pôjdem študovať jazyky. A úlohou týchto sudcov lingvistov je prekladať rozsudky z francúzštiny, pretože francúzština je hlavný jazyk súdu do ostatných jazykov, ktoré sú používané v Európskej únii. A títo sudcovia musia mať samozrejme nejaký uznávaný kurz, musia poznať národné právo a aj tú právnu terminológiu s tým, aby ju vedeli správne použiť v týchto rôznych jazykoch. A my sme sa teda rozprávali so sudcom lingvistom zo Slovenska a aj nám ukazovali jeho preklady a nejaké praktické veci napríklad, ktoré sa v slovenčine prekladajú úplne inak ako vo francúzštine a bolo to veľmi zaujímavé, že sme mali aj takúto praktickú skúsenosť tie rozsudky čítať.